Bolí vás rameno pri každom zdvihnutí ruky? Možno nejde len o stuhnutosť, môže ísť o poranené šľachy. Šľachy v ramene tvoria tzv. Rotátorovú manžetu. Drží rameno na mieste a umožňuje vám zdvíhať ruku, otáčať ňou, hýbať ňou pri každej činnosti. Keď sa niektorá z týchto šľach poraní alebo natrhne, prejaví sa to typicky bolesťou pri zdvíhaní ruky, nočnou bolesťou pri ležaní na ramene, slabosťou a pocitom, že ruka nemá silu, obmedzením pri obliekaní, česaní, siahaní za seba. Liečba liekmi a injekciami môže pomôcť pri zápale, ale samotnú trhlinu nezhojí. Riešením je v takomto prípade artroskopické ošetrenie. Cez malé vpichy zavedieme do ramena kameru a špeciálne nástroje. Šľachu znova zafixujeme tam, kam patrí, k samotnej kosti pomocou špeciálnych kotvičiek. Žiadne veľké rezy, žiadne zbytočné poškodenie tkaní. Pre vás to znamená menej bolesti po operácii, kratšiu rekonvalescenciu a hlavne návrat k pohybu, ktorý ste pred problémom mali. Kľúčom je správna diagnostika. Klinické vyšetrenie spolu s magnetickou rezonanciou nám jasne ukáže, ktorá šľacha je poškodená a v akom rozsahu. A čím skôr to riešime, tým lepšie sú výsledky. Ak vás rameno trápi viac ako pár týždňov, nečakajte. Objednajte sa na vstupnú konzultáciu v Klinika Ortopedika a zistíme, či je artroskopické ošetrenie riešením práve pre vás.